Slováci v minulom roku cez najznámejší internetový prehliadač najčastejšie vyhľadávali tieto pojmy a otázky. Ako zistím, čo vlastním? Ako zistím, či je na mňa podané trestné oznámenie? Čo si mám dať na večeru? Prečo mám čierny jazyk? Neviem, kto som. Ako zmaturovať, keď nič neviem? Ako si vycvičiť rodičov? A napokon zásadná existenciálna otázka podľa mňa, prečo sa psi mancujú na ľuďoch? Toto niekto úplne vážne niekde zadá. Poďte sa, bratia, ja som sa na to pozrel tak, že jasné, že toto boli tie najčastejšie. Ja som si vyhľadal, že kto naozaj bol ten najčastejšie, kto to, tieto veci zadával do internetu. A vyskočilo mi, počúvajte, ako zistím, čo vlastním? Boris Kollár po 10. rozvode. Ako zistím, či je na mňa podané trestné oznámenie? Polovica strany Smer a Marian Leško. A Tomáš Hudák. A Tomáš Hudák. Čo si mám dať na večeru? Marian Kočner vo väzení. Prečo mám čierny jazyk? Exposlanec Cuja potom, ako zaspal v soláriu. Hej? A už len dve. Neviem, kto som. Igor Matovič potom, ako si googlil bobkový list. A ako zmaturovať, keď nič neviem. Romana Tabak po dvoch Wimbledonoch. No? Ale... Moja kamarátka v Prahe sa opýtala svojho muža, ktorý je Francúz a nenaučil sa ešte dobre po česky, že čo si dáš na večeru. A on povedal kusu. A hovorí, kusu? Čo to je kusu? No kusu, však to aj vy jete. Ja neviem teda, čo je to kusu. Preboha, kusu. Otvoril chladničku, vybral vajcia a tam bolo napísané 10 kusú. Ja keď som sa pozrel na tie otázky, tak som zistil, že vlastne na väčšinu z nich viem odpovede. No. Ako zistím, čo vlastne, no tak sa poobzerám, rozumieš? Či je na mňa podané trestné oznámenie, ako tu už Tomáš spomínal, počkám si na tlačovku Smeru. Čo si mám dať na večeru? No určite nič také, aby som mal potom čierny jazyk. Neviem, kto som, ako každý ženatý mám človeka, ktorý mi to povie kedykoľvek. O maturite nehovorím, ale tú otázku, prečo sa psi mancujú na ľuďoch, na to neviem odpovedať. A ja viem, že to je tvoj žáner. Ale tak zabíja. Keby si mohla ja vysvetliť, domov. Keby si mohla, ale prosím ťa, Eni, porna už tu bolo dosť. Ja keby som sa reinkarnovala v budúcom živote, tak chcem byť jedine Eniným psom. Mám aj tri mačky, ale... Tak by som sa mala dobre, len menej by k zverolekárovi musela chodiť. Ale čo to je za slovo, prepáčte, mancovať? Ja to poznám úplne inej súvislosti, že toto, čo robí pes, sa asi volá nejako inak, ale... No moja mami na tomu hovorila, že lambaduje. Toto som nepočula, ale mne zase môj muž často hovorí, nemancuj sa toľko, nie, však to sa v úplne inej súvislosti. Ale potom mu zleze z tej nohy a už je to v poriadku. Ale už keď som toho moja muža spomenula, zase chudák, kde bude mať svoj večer, on nepotrebuje naozaj žiadny internetový prehliadač. On na mňa, hej, napríklad zo zimnej záhrady zakričí, maminka, čo si mám dať na večeru? No tak ja mu z obývačky zakričím, mrkni sa do chladničky, hej. Tak napríklad, hej, tento týždeň už mal 72 zhliadnutí chladničky.